Jo, ja vás zdravím u nového videa. Dneska, dámy a páni, je tu ultimátne video, pretože je tu hra Brawl Stars. Áno, dámy a páni, konečne ste sa z toho dočkali. A keby ste sa pýtali, že prečo práve Brawl Stars, že ako som na to prišiel, tak dámy a páni, ja vám to poviem, je to z jedného jednoduchého dôvodu. Je to preto, lebo Brawl Stars som si všimol, že v tomto roku celkom ako má úspech. A aj tie skiny, čo tu teraz pridávajú, ten Brawl Pass, a počul som, že by tu mali vrátiť aj naspäť megaboxy, tak si myslím, že som sa rozhodol, že natočím určite video na môj YouTube kanál z hry Brawl Stars. A vlastne, keby ste sa pýtali, hej Tikol, čo vlastne chceš robiť? Tak ja chcem vlastne v tomto videu urobiť to. Ja som si práve dneska kúpil Battle Pass, teda Brawl Pass. Brawl Pass som si kúpil, nemám pluskový, mám iba klasický, pluskový som si nekupoval, nevadí. No a vlastne chcem splniť nejaké challenge, questy, tak, pretože je tu 1000 kreditov. A mám 2600 kreditov na Cordeliusovi. To znamená, že potrebujem poplniť questy, aby som sa mohol dostať ku tým tisícim kreditom. No a vlastne ani sa ku nim dneska nedostanem, ale nejaké tie questy by sme mohli splniť, pretože aspoň nejaké, takže to budú tak možno tak na 3 levely, na 4, ale tak možno tak na 3. A chcem strašne Cordeliusa, je to moja veľmi dobrá legendárka, ešte ju nemám, mám všetky legendárky okrem vlastne Cordeliusa. Keby si sa dáme hlavne pýtali, že čo mám za brawlerov, aký mám rank, tak mám nejak takto, Surge, no, trošku prepadnutý, bude Gold 2. No a takto vyzerá ako môj účet, mám tu meno Dominguez. Nemám jednotku nemám, ale mám dvojku. Jednotku, ako mám ešte starý účet, no nemám ho vlastne, ale mal som ho, už som ho stratil a tam som mala jednotku, takže tak. Takže ja si myslím, že by sme mohli sa vrhnúť na nejaký ten challenges. Máme tu nejaké 15, musíme zabiť nejakých 5 battlov, musíme vyhrať. 5000 pointov, damage na safe, na haste. Tak aby som sa rozhodol asi by sme išli urobiť, čo je za mapa na tomto. Je to haste a bounty. No tak, rozhodnem sa. A few moments later. No tak dámy a páni, rozhodol som sa to urobiť tak, že v duách pôjdem so Surgeom a vlastne dokopy budem mať 1000, pretože duo, win, 5 battle, 500 a win 5 battle Surge, Grom alebo Angelo, ale ja si zberem Surge. Tak, dámy a páni, dávame play. Ešte takto vo videu by som chcel povedať, že by som bol moc rád, keby ste dali odber, pretože mi chýba asi jeden odoberateľ ku 600 odoberateľom. Akože možno ste to dali, ale práve teraz, keď to točím, tak mi chýba jeden odoberateľ. By som bol moc rád, keby ste stlačili to tlačítko. Takže koho tu máme? Máme tu nejaký Dynamite zabil Kit. A je tu Edgar. Cold zabil Mika, OK. Ale kde je môj teammate? Môj teammate pushuje. Nice. A skoro zabil. Nevadí, my máme ultimátku. Si ju rovno takto dáme, aby sme mali druhý stage. A sme mohli zase proti tej Bibine, tam mala veľmi malo. Mohli sme mať už iba 3 týmy, ale tak nevadí, no. OK, môj teammate dostal zase na ten tok, ale OK, dámy a páni, toto vyzerá... A porazili sme ho, nice, máme tretí stage a ide proti nám aj Dynamite. Ale tá Bibina ako čo chce. Máme celkom dlhý range. Nice. Bibinu som zabila, je tu ďalšia desiatková Bibi. A práve sa spawnul aj tento Colt. Tak toho treba rýchlo zabiť. Nice. Ten by bol. A máme už, dámy a páni, meč. A môj teammate zase zomrel. Prepáčte za zásek, ale môj teammate zase zomrel, takže super, no. No keby ste sa pýtali, aké mám emócie, mám nejaké takéto, no. A ako to tak vidím, dúfam, že nejdu len po mne. Toho Dynamika treba zabiť, lebo tento bude otravovať. Tak, toto dáme takto. Dead. Nie, a prečo išiel po nás? No jasné. Tak sme tretí, no. A dáme a pani, to sme boli úplne zbytočne tretí. Vy ste si všimli to, že
Ten Dynamite nemal nič a proste oni aj tak radšej išli po mne. No nič, to musíme ísť ďalšie kolo. Nice, dámy a páni, máme plus 9. Takže vlastne už máme 4/5, 4/5. Takže ideme to dohrať vlastne. A mám Star Dropik, legendári by tam mohlo byť, není tam samozrejme. Áno, plus 9. Inak, ako ste si mohli všimnúť, máme pekne prepadnutého surďa, že? Dámy a páni, chcel som vám ešte takto narýchlo povedať, že ak by ste chceli viac videí z Brawl Stars, tak mi to napíšte do komentáru, lebo neviem, či sa vám to páči alebo nie. Ale ak sa vám to páči, tak určite napíšte do komentáru a budem rád, že, či by som to mohol natáčať, či sa vám to páči. Pretože mňa táto hra baví a ma to aj začalo baviť. Hrám to celkom už dosť dlho. Mňa táto hra baví, ale ak vás to nebaví, tak to budem zbytočne natáčať, pretože mňa to môže baviť, ale vás nie. A môj teammate zomrel a spavne sa za 2 sekundy, nice. Tak toho tu máme. Už tam je aj Nani. Je tam aj Leon a máme tu aj Dynamajka. A samozrejme my sme... No jasné, po nás pôjdu všetci. Už jeden útočí z dola. Nice, tam sa zabili. Hlavne nás tam mňa nemôže hitovať táto, lebo ona ma ako dosť hituje a potom mi to dosť uberá. Trošku sa vyhylujeme. Inak ak by to trochu sekalo, tak sa ospravedlňujem, lebo nemám najlepší telefón. Už je celkom aj starší, takže ak to bude sekať, tak dúfam, že ma to nebude vadiť a tohto by sa mohlo zabiť. Nice, Miko má 500 HP. Miko má 500 HP a ja si nič nespravím proti tomuto, že? OK. Tak Cordelius aspoň kempy trošku. Tak. Nice, dámy a pani, top 2. Túto hru sme moc dobre nezahrali, ale tak nevadí. Aha, Wi-Fi. To je klasika u mňa. Nice. Vyhrali sme. Takže mám plus 9. A trošku som aj dal som mu vyššie. Máme 500, nice, takže to mám tak na jeden level. Dáme to tu, plus 10. Nice. Máme dokonca 2 levely, čo je dobre, máme tu 100 blinkov. A ďalšie tu máme Star Dropik, takže dáme. Blinkol očkom, to by mohlo ďalšie byť. Dáme, pane, mytik, a keď blinkol očkom, to znamená, že tam je legendárny. Aha, tak nie. OK. Dúfam, že padne niečo dobré. Nice, gadžeta. Na Sandy, OK, healovacia. OK, dámy a páni, ja si myslím, že z tohto videa by to mohlo byť všetko. Ak vás to trochu pobavilo, tak určite dajte like, odber a pri ďalších takýchto videí sa vidíme na budúce. Čaute.